Nie tak silno. Vôbec. Nie, až nie. Majo, ty mamut jeden, počúvaj tu. Deviatka je takáto dlhá. A ty keď to v tomto mieste zadrbeš úplne dole a nemáš tu absolútne žiadnu výšku, to znamená, že si tu a sa nemáš natočené hora dole, tak nemôžeš ešte, tu je polovica, hej? To mám tam polovicu, trafačky, hej? Tak nemôžeš ešte tú druhú polovicu prejsť a následne hodíš slamu. Maďar je to pomotaný.